Treba si uvedomiť, že ochrana životného prostredia, a tam teda patria aj obnoviteľné zdroje, niečo stojí. A tieto náklady sa samozrejme premietnú do ceny produktov a znižuje to konkurencieschopnosť Európy. Toto je holý fakt, či sa nám to páči alebo nepáči. Na druhej strane životné prostredie chceme chrániť, chceme podporovať obnoviteľné zdroje a preto ide o to nájsť takú tú zlatú strednú cestu. No a tá je podľa môjho názoru v tom, že Európska únia a jej štáty sa budú držať na svoje medzinárodné záväzky. No a keď sme sa raz zaviazali, že podiel obnoviteľných zdrojov má byť 27%, tak tento podiel splníme a nepoďme ho proaktívne a iniciatívne zvyšovať na 35%, lebo dobre, budeme o niečo viac chrániť životné prostredie, ale zároveň poškodíme európskej ekonomike a buďme radi, že tá teraz ako tak šlape. Čiže ja som proti tomu, aby sme tu teraz s veľkým hurá prijímali stále prísnejšie a prísnejšie ciele. Môže nám to v konečnom dôsledku veľmi poškodiť.